Si už pokrstený Svetým duchom? Možno ťa táto otázka prekvapila a možno si aj nevedel, že také niečo existuje. Je krst Svetým duchom vôbec potrebný? Aké sú jeho sprievodné znaky a čo sa deje s človekom, ktorý takýto krst príjme? Sú aj ľudia, ktorí sa z toho posmievajú pa dokonca až rúhajú. Čo hovorí Biblia o takýchto ľuďoch? Všetko dôležité o krste Svetým duchom sa dozviete v než 20 minútovke, ktorou vás prevádza Marian Kapustá. My vám ďakujeme za vašu priazeň, za vašu podporu. Ďakujeme za to, že pozeráte túto reláciu a ďakujeme aj za to, že ju podporujete a stávate sa partnermi tejto služby. Za čo vám veľmi pekne ďakujeme a vďaka ďakujem vám sa tieto relácie vedia dostať tam, kde sa majú dostať, k vašim priateľom, k vašim známym s námi stačí, aby ste relácie zdieľali a všetko potrebné urobí za vás, dajme tomu možno, že aj Boh. Ako už môj úvod naznačil, dnes budeme pokračovať v biblických témach a pravdách. Budeme sa rozprávať o krste Svetým duchom. Čo o ňom hovorí Biblia? Ako ho môžeme prijať? čo sa deje s ľuďmi, ktorí sa tomu rúhajú a o všetkom podstatnom o krste vo Svetom Duchu sa budem dnes rozprávať s mojím dnešným hostom, pastorom Adrianom Šestákom. Tak Aďo, ahoj, opäť som veľmi rád, že si tu, aj keď na domácej pôde, ale prajem ti, nech sa cítiš príjemne a dobre. Ďakujem. A tieto relácie už sa stali takou súčasťou môjho života, takže kedykoľvek je príležitosť, vždy je to pre mňa potešenie, Ďakujeme, ďakujeme. Dneska sme sa dohodli, alebo ešte mi povedz pre ako sa máš, aké máš obdobie. A ďakujem veľmi dobre, a tak ako väčšina ľudí, veľmi rýchle, pretože je veľa práce, veľa je rôznych udalostí, ktorými sa zaoberáme, ale vďaka Bohu máme veľmi dobré obdobie. Tak ako zvykneš hovoriť v relácii, že najlepšie dni sú iba pred nami, tak. tak vidíme, že stále ideme do lepších vecí. Takže plány sú veľké na tento rok? Samozrejme, obrovské. Perfektné. Tak, nech sa podaria. Dohodli sme sa, že sa budeme rozprávať o krste Svetým duchom. Existuje také niečo? jednoznačne. V Biblii vidíme len takých kresťanov, ktorí mali túto skúsenosť s Krstom Svetým Duchom, respektíve keď sa k ním dostalo plné evanienium, tak okamžite boli konfrontovaní tým, že Svetý Duch je prítomný na Zemi ako skutočná realita a je možné, aby ho prijali. O tomto Krste Svetom Duchu sa moc nehovorí na verejnosti. Možno, že ani v niektorých kresťanských krúhoch sa o tom nespomína. Ale, ale tradícia jednoznačne potvrdzuje to, že krst svetým duchom bol súčasťou cirkvi, akurát stala sa z toho náboženská ceremónia, a síce vo forme birmovky alebo e, konfirmácie u, v evangelickej cirkvi, kde biskupy kladú ruky na, na deti alebo na tínedžerov, kde mali by formálne prijať Svetého Božieho ducha, ale skúsenosť s prijatím Svetého ducha, biblická skúsenosť, to je iná vec ako tradícia. To ma celkom zaujalo, čo si povedal, že tradícia pozná ten pojem, ale ako, ako vníma teda tradícia Svetého Ducha? Ja k tomu sa neviem vyjadriť, pretože nikdy som nebol tradičným kresťanom. Bol som úplný bezbožník, keď som počul Evangelium a keď som prijal pána Ježiša. Až vtedy som sa stretol s kresťanstvom, dovtedy bol som iba formálne pokrstený v evangelickej cirkvi, ale ani raz sa nepamätám za celý svoj život, že by som bol na normálnej bohoslužbe, či už evangelickej alebo katolíckej, predtým, ako som sa stal kresťanom. Tak mi povedz niečo zaujímavejšie. Kto je Svetý duch? Ako a... ho vnímaš ty? Svetý duch je tretia božská osoba, bez ktorej v týchto dňoch nie je možné poznať Boha preto dá sa vidieť, že v tradícii veľa sa hovorí o histórii, o tom, čo všetko reprezentuje pre ľudí tradícia, ale rád by som povedal, že tradícia ako taká neprináša poznanie Boha. Hovorí iba o tom, čo v minulosti evanienium alebo uh, Niečo, čo bolo spojené s Bohom, s Božím slovom vytvorilo v životoch ľudí a že sa to prenáša z generácie na generáciu. Ale bez svätého ducha nie je možné poznať živého Boha v týchto dňoch. Mm -hmm. Takže svätý duch je tretia božská osoba. A pán Ježiš povedal, že on je jeho priamy zástupca, ktorý ho zastupuje tu na nás. božská dňoch. osoba, povedzme si teda tie dve. Áno, ešte. Otec, syn a svätý duch. Perfect. Keď sa bavíme o krste svätým duchom, hovorí aj nejakých iných krstoch, ako je krst Svetým duchom? A, uh, myslím, že pár týždňov dozadu mali sme takú reláciu, kde sme o tom hovorili. Áno, bol Jánov krst, ktorý uh, nepatrí, ale do kresťanského života. To bol krst, ktorý sa týkal iba židovských ľudí. Ale uh, v, v biblickom kresťanstve existuje krst vodou. To je krst, ktorom sa človek stotožňuje, so smrťou a zmrtvých staním pána Ježiša Krista. To je ten vodný krst ponorením, o ktorom sme hovorili aj minulé. A Božie slovo nám hovorí ešte o krste Svetým duchom, kedy človek môže prijať Svetého ducha. A pán Ježiš o tom hovoril, že po v svojom skresení, potom ako vystúpi do neba, učeníci mali očakávať, že príjmu Svetého ducha. A odvtedy to, že každý, kto sa znovu zrodí a príjme Ježiša Krista, môže prijať Svetého ducha, stále toto ostalo na zemi až do týchto dní predtým ako pôjdeme hlbšie, ešte jednu vec by sme mali dať na poriadok. Je veľa ľudí, ktorí sa, dajme tomu, rúhajú Svetému Duchu, alebo ktorí si z toho robia srandu, možno aj tomu nerozumejú a berú zbytočne to, tento pojem do svojich úst. Čo by si im odporučil, alebo respektíve ako ich vníma Biblia takýchto ľudí? Pán Ježiš povedal, že každý hriech bude človeku odpustený, ktorým by zhrešil na zemi, okrem hriechu rúhania sa voči Svetému duchu. A na inom mieste povedal, že každý, kto by povedal slovo proti synovi človeka, teda tým myslel seba samotného proti Božiemu synovi pánovi Ježišovi Kristovi, tak mu bude odpustené, ale rúhavé slova voči Svetému duchu nebudú odpustené ani v tomto veku, ani v budúcom. Teda je to veľmi závažnou skutočnosť keď ľudia uh, nevedomky síce, ale e, búria sa, rúhajú sa proti Svetému duchu, zvlášť ľudia z náboženského prostredia, pokiaľ toto robia zo závisti, že vidia prejavovanie sa Božej moci, tak ako to bolo za dní pána Ježiša Krista a farizei, keď videní to, že pán Ježiš vyháňal démonov skrze moc Svetého ducha, hovorili, že to je diablová moc, že to pochádza z pekla a aj dnes sú ľudia, ktorí síce je to smutné, ale keď vidia rôzne prejavy Božej moci, biblické prejavy, o ktorých hovorí Biblia, povedia, že to je od diabla a rôzne nerozumné vyjadrenia k tomu dávajú. Manipulácia. Áno, manipulácia a tak ďalej. Mm. Prečo by som mal chcieť byť pokrstený Svetým duchom? Práve kvôli tomu, že bez Svetého Ducha kresťania nevedia žiť víťazný život. My vieme, že Otec je v nebi, Boh Otec je v nebi, On poslal svojho syna, pána Ježiša Krista, ale jeho nikdy nikto nevidel, ale jednorodený Boží syn, pán Ježiš Kristus, On nám priniesol o ňom zjavenie. Pán Ježiš prišiel ako Boží syn, aby nám zjavil Otca, aby nám predstavil Božie kráľovstvo a vieme, že on zomrel za naše hriechy a na tretí deň stal z mŕtvych. Potom, potom, sa zjavoval 40 dní tu na učeníkom na zemi a potom v sláve vystúpil do neba, kde do dnešných dní sedí po pravici Božej ako veľkňaz a prihovára sa za nás. A práve preto pán Ježiš hovoril, že on odíde, ale odkazoval na iného, povedal, že príde iný utešiteľ, doslova alos paraklétos, taký istý ako som ja, ale je to iná osoba. Teda hovoril o božskej osobe, ktorá príde na túto zem a pripravoval na to učeníkov, že po jeho odchode Svetý duch prevezme tú úlohu, aby sa o nich staral, aby ich viedol, aby ich vyučoval a všetky tieto veci o Svetom duchu pán Ježiš hovoril. Teda je prirodzené, že každý človek, ktorý chce poznať Boha a chce byť učeníkom Ježiša Krista, mal by prirodzene túžiť potom, aby prijal Svetého Ducha a mohol žiť v tejto plnosti Svetého Ducha. To znamená z toho, čo hovorí, že pokrstenie svätým Duchom môže prijať len kresťan. Áno, iba človek, ktorý sa znovu zrodil z vody a z ducha, tak ako o tom hovoril pán Ježiš. Ako viem na niekom, že je Svetý Duch? alebo vie to ten človek sám, alebo vie povedať, aha, najmä Svetý duch, keď sa tak hlúpo opýtam. Áno. A budeme mať jednu reláciu, kde budeme o tom viacej hovoriť, ale Biblia nám hovorí jednoznačne, že existuje e, biblický prejav, podľa ktorého vieme poznať, že ľudia prijali Svetého ducha. A možno niekomu to bude znieť kontroverzne, pretože aj medzi charizmatikmi v neocharizmatických kruhoch niektorí hovoria, že e, človek môže prijať Svetého ducha a nemusí mať nejaký dar, alebo môže mať nejaký dar. A tu by som rád vysvetlil, že každý, kto sa znovu zrodí, v nejakej miere Svätý Duch je prítomný v jeho živote. Pretože znovu zrodiť sa človek môže iba skrze Svätého Ducha a keď sa znovu zrodí duch človeka, tak v nejakej miere Svätý Duch je prítomný v našom živote ale byť plný Svetého Ducha, ten originálny výraz baptízo, najlepšie sa to dá pochopiť z toho, zvykli to používať v staroveku tí ľudia, ktorí sa zaoberali obchodom s látkami a keď farbili látky a látku položili do farby, a tá tkanina nasiakla farbou, nasiakla farbu úplne do svojho vnútra, takže aj zvonku ostala na tkanine a aj celá ňou presiakla, až dovnútra prešla a do tých vlákien a tým sa zmenila jej farba. Na toto používali výraz baptízo. Aj pri vodnom krste sme hovorili, že to znamená ponoriť a vynoriť a presne tak aj s touto látkou veľmi dobre to ukazuje tento obraz a hovorí nám to, že keď človek príjme Svetého ducha, tak je plný Svetého ducha znútra, a rovnako aj zvonku na ňom zostáva Svetý duch prítomný. Teda je to viacej ako to, že Svetý duch je v nejakej miere prítomný v našom živote, nejakým, nejakú skúsenosť s ním máme, ale byť pokrstený Svetým duchom, ponorený v Svetom duchu, to doslova znamená, že človek je plný znútra aj zvonku, na ňom ostane Božia prítomnosť a Božia moc. Teda je to skúsenosť, bez ktorej ani sa nedá žiť výťazný kresťanský život. Dá sa na moju nasledujúcu otázku odpovedať jednoznačne, uvidíme. Je, je naplnenie Svetým Duchom podmienkou pre vytrhnutie? Sú náznaky v Božom slove, z ktorých by sme mohli povedať, že jednoznačne áno. Napríklad podobenstvo o desiatich pannach, ktoré hovoril pán Ježiš v 25. kapitole Matúšovho Evanieria, kde hovoril, že bude podobné kráľovstvo Božie pred príchodom pána Ježiša. Hovoril, že bude podobné desiatim pannám, ktoré sa chystali na svadbu a 5 bolo múdrych, 5 bolo bláznivých, 5 zobralo so sebou do svojich lampášov olej a päť nezobralo do svojich lampášov olej. A potom všetky pospali a keď prišiel ženich, tak tie, ktoré boli pripravené, hneď išli s ním spolu na svadbu, ale tie, ktoré boli bláznivé panny, išli a vtedy začali zháňať olej, aby mohli ísť, pretože bola noc, na cestu bolo potrebné, aby mali, aby mali pripravené tieto lampy. A výklad tohto podobenstva je veľmi jednoduchý, pretože všetky tie panny, všetkých desať, boli morálne. Teda bláznivé panny neboli bláznivé preto, že by sa morálne nesprávali, všetky boli morálne čisté. Ale iba 5 sa cieľene pripravovalo na stretnutie s nebeským ženichom, pánom Ježišom Kristom. A teraz sa dostávame do toho bodu, že sú kresťania, ktorí toto vykladajú iba obrazne ale biblickí veriaci kresťania skutočne očakávajú príchod Ježiša Krista ako ženícha, ktorý príde pre svoju cirkev, pre nevestu a bude vychvátenie alebo vytrhnutie, ako o tom zvykne sa hovoriť. A práve na to, aby človek bol pripravený ísť, je dôležité, aby bol naplnený Svetým Božím duchom. Ja dneska rýpem, ani dám ti vydýchnuť. Niekto by vedel oponovať, že ale predsa spasenie zo skutkov, keď vyznáš Ježiša svojimi ústami, v som spasený. E, to nie je pravda. Spasenie je z viery, nie zo skutkov. Skutky nasledujú až potom. A Biblia hovorí, že ak ústami vyznáš pána Ježiša a v srdci verí, že ho Boh skriesil z mŕtvych, budeš spasený. A vyznanie ústami to nie je skutok. Vyznanie ústami je potvrdenie viery. Tak o tom hovorí Božie slovo. Perfektne si to vyložil, lebo takéto otázky nám chodia a Á, ľudia sa pýtajú áno. presne, že spasenie zo skutkov a skutok keď význam, vtedy ktorých som automaticky spasený. Takže mm -hmm. ďakujem veľmi pekne mm -hmm. za odpoveď. Čo sa vo mne zmení, keď sa naplním Svetým duchom, respektíve pokrastím Svetým duchom? Keď človek príjme Svetého ducha, prvá vec, ktorá sa zmení, je, že ich získa vo svojom živote moc. A to je dôležité, pretože pán Ježiš povedal, že vy príjmete silu Svetého ducha, ktorý zostúpi na vás a budete my svetkami. A sú tu dve oblasti, v ktorých sa prejavuje Božia moc. Jedna je pre výťazný kresťanský život, pre osobný život, pre biblické posvetenie, pre poznanie Boha. A môžeme to k tomu pripodobniť. Dneska máme veľa takých dobrých skúseností v živote, ktoré nám toto vedia pripodobniť. A môžeme hovoriť napríklad o tom, keď niekto je pripojený na internet, je vo virtuálnom svete, aj keď nechcem hovoriť o tom, že Božie kráľovstvo je virtuálnou záležitosťou pretože Božie kráľovstvo je realita ale keď niekto je pripojený na internet a napríklad začne kývať pokrytie internetu alebo nie je dostatočná intenzita toho internetového signálu, tak môže sa stať, ja neviem, že keď pozerá video, tak zastane, alebo keď má nejaký videokol, tak ten rozhovor zamrzne a nejako to začne haprovať. A je to podobné s tým, keď človek nie je, nemá, není v plnosti, má plnosť Svetého Ducha, nie je plný Svetého Ducha, tak spoločenstvo s Bohom môže sa dostávať do takých fáz, že niekedy sa to môže, stať, môže zdať veľmi vzdialené, dokonca niekedy ľudia môžu byť naplnení obrovskou pochybnosťou v takej miere, že či to je vôbec všetko pravda a zase môžu byť obdobia, kedy, alebo skúsenosti, kedy ľudia majú pocit, že doslova nebo zostúpilo k ním. A keď niekto je naplnený svetým duchom, príjme túto plnosť svetého ducha, tak my nikomu nesľubujeme samozrejme to, že stále bude žiť niekde na obrovských výšinách, pretože to sú skúsenosti, ktoré máme v modlitbe, ktoré vieme zažiť tam, kde sa stretáva církev, kde sa stretávajú kresťania, že môžeme veľmi silne byť dotknutí Bohom a svetým duchom. Ale potom, keď odídeme do prírodzeného života a vrátime sa do tých normálnych udalostí, ako je rodina, práca, rôzne spoločenské udalosti a tak ďalej. Človek ostáva na jednej línii. Neprechádza stále takýmto spôsobom hore-dole, pretože príjme moc do svojho života, ktorá prinesie obrovskú stabilitu. Teraz napríklad Biblia nám hovorí o ovoci ducha, hovorí o daroch svetého ducha a hovorí o ovoci ducha. To je ovocie duchovného života. A niektorí biblickí vykladači hovoria, že aj toto ovocie ducha je výsledkom práve Božej prítomnosti a pôsobenia Svetého ducha v ľudskom živote, pretože aj tam máme rôzne obrazy. Vieme, že na to, aby ovocie mohlo vyrásť a dozrieť, väčšina stromov alebo plodín potrebuje veľa vláhy a Svetý duch má tento obraz v Biblii ako voda. Je pripodobnený ohňu, kvôli tomu, že oheň má obrovskú silu, dokonca dáva veci do pohybu, napríklad automobily, lokomotívy a tak ďalej. Spáľovacie motory takisto je pripodobnený vetru a vietor takisto dáva do pohyby veci, ako sú lode a tak ďalej. A takisto je prípodobnený vody, vode, pretože voda je života dárným prvkom na Zemi, bez ktorého život nemôže existovať. A keď je dostatok vody, tak rastliny a strom v Biblii je obrazom ľudského života, veľmi dobre prosperujú. Biblia hovorí, že ten, kto žije v poslušnosti Bohu a Božiemu slovu, alebo spravodlivých, kto, kto je spravodlivý pred Božou tvárou, hovorí, že bude ako strom zasadený nad potokmi vody. To sú tie obrazy Svetého ducha a Svetým duchom naplneného života. Opýtam sa inak, čo nemám, keď nemám Svetého ducha? Keď nie je Svetý duch, tak za prvé, bez Svetého ducha ľudia sa nemôžu znovu zrodiť. Za druhé, keď nie sú pokrstení Svetým duchom, chýba im moc pre vzťah s Bohom, pre spoločenstvo s Bohom, pre posvetený život a chýba moc pre službu, pre účinné svedectvo o Kristovi iným ľuďom. To znamená, že bez svetého ducha je náš vzťah s Bohom ako keby telesný? Mm, áno, intelektuálny, telesný, ale Biblia nám dáva jasnú definíciu Boha. Hovorí, že Boh je duch a tí, ktorí ho chcú, ktorí ho uctievajú a chcú sa mu modliť, musia to robiť v duchu a v pravde. A tu sa dostávame do konfliktu, pretože sú určití ľudia, ktorí hovoria, že chápu kresťanstvo skôr intelektuálne ako duchovne. Ale Biblia nehovorí, že Boh je myšlienka. Biblia nehovorí, že Boh je vysoký stupeň intelektu. Ani nehovorí, to, ani nehovorí proste tomuto podobné veci, ale hovorí, že Boh je duch. A tí, ktorí ho chcú uctievať, musia to robiť v duchu a v pravde. A je pravda, že aj v dnešnej dobe moderný gospel, moderné uctievanie živého Boha, a najvyššia úroveň uctievania živého Boha v súčasnosti je medzi Svetým Duchom naplnenými kresťanmi. Keď sme sa bavili o vodom krste, museli sme sa ponoriť do vody, bol to nejaký akt, ktorý sme Aha. museli urobiť, aby sme boli pokrstení. Čo musím urobiť preto, aby som bol pokrstený Svetým Duchom? Tiež to má nejakú, nejakú ceremoniu alebo niečo to... Prijatie Svetého Ducha uh, nie, nemá podmienku nejakej ceremónie. Môže to, môže obsahovať určité prvky, ale nemá nejakú podmienku pretože pán Ježiš povedal, že rieky života potečú z jeho vnútra, začnú vytekať z jeho vnútra. To hovoril o svetom duchu, ktorého mali prijať učeníci, pretože kým pán Ježiš bol na zemi, tak učeníci nemohli prijať svetého ducha. Takže keď na deň letníc zostúpil svätý duch, oni sa len modlili a mali spoločenstvo s Bohom a nebola tam žiadna ceremónia. A ja poznám veľa kresťanov, ktorí Svetého Ducha prijali napríklad na bohoslužbách len tak, že boli na bohoslužbe, prebiehalo uctievanie a naraz na nich zostúpil Svetý Duch a hovorili v jazykoch. Sú ľudia, ktorí doma, dokonca ani nie na bohoslužbe, ale doma poprosili, aby Boh ich naplnil svojim svetým duchom a prijali svetého ducha a hovorili v jazykoch. Ale rovnako biblické je, čo Biblia hovorí na viacerých miestach, že v cirkvi sa modlili za tých, ktorí chceli prijať Svetého Ducha so skladaním rúk. Mení Ježiša Krista sa za nich modlili, aby prijali Svetého Ducha. A Božie slovo hovorí, že oni prijali Svetého Ducha a začali hovoriť novými jazykmi. Môže byť niekto naplnený Svetým Duchom aj počas tejto relácie? A, jednoznačne, absolútne, môže byť naplnený Svetým duchom. Sú úplne jednoduché kroky, ktoré by sme mohli povedať, ako môžu ľudia prijať Svetého ducha. Ale je tu ešte jedna otázka, ktorú musíme zodpovedať. A to otázkou je, aj si ju položil, ale ja som na ňu asi neodpovedal, že aký je sprievodný jav toho, že ľudia prijali Svetého ducha. A odpoveď je veľmi jednoduchá, Máme štyri miesta v Biblii, ktoré hovoria o skúsenosti prijatia Svetým Duchom. O, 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 z toho všade sa hovorí o tom, že prijali Svetého Ducha tak, ako v deň letníc. Že prijali Svetého Ducha a hovorili novými jazykmi. To je prvý sprievodný znak? To je prvý sprievodný znak že ľudia začnú hovoriť novými jazykmi, ale ja rád by som povedal jednu vec a síce, že Biblia skutočne hovorí, že znakom toho, že ľudia prijali Svetého Ducha, je hovorenie v nových jazykoch. Toto je veľmi konzervatívny výklad Božieho slova, ale je absolútne pravdivý. Je absolútne pravdivý a o hovorení v jazykoch budeme mať aj samostatnú reláciu v blízkej dobe. Dúfam, že nevadí, že som to spomenul. Nevadí. V blízkej dobe budeme mať samostatnú reláciu, kde o tomto budeme hovoriť. Ale skutočne ten, kto príjme Svetého Ducha, nemáme žiaden iný záchytný bod, o ktorom by sme mohli povedať, čo ľudia majú očakávať, ak by sme nehovorili o hovorení v jazykoch. Ako sa teda môžeme naplniť svetým duchom? Je niekoľko vecí. Sú spoločenstvá, kde percentuálne to môže byť 30% ľudí hovorí v jazykoch, zvyšok ľudí nehovorí v jazykoch, pretože nekladú na to taký silný dôraz a my samozrejme nehovoríme o tom, že kto neprijal svetého ducha nemôže byť spasený, ale hovoríme o tom, že je dobré, aby všetko, čo pán Ježiš pre nás získal, aby chceli sme prijať a vieme, že dokonca aj Apoštolovia v deň letníc, Apoštol Peter hovoril tým ľuďom, ktorí prišli a obrátili sa, že vám a vašim deťom patrí toto zasľúbenie a všetkým, ktorým, ktorých pán povolá na široko a na ďaleko. Teda každému človeku, ktorý prijal Ježiša Krista, patrí dar Svetého Ducha a každý ho môže prijať. A je dôležitá tá príprava. A mám takých 6 jednoduchých myšlienok, ktoré by som rád povedal. Za prvé, Svetý duch už je na zemi. Od dňa letníc je prítomný na zemi. A to znamená, že Boh je pripravený každého človeka, ktorý už sa znovu zrodil a poprosí o prijatie Svetého ducha, aby ho Svetým duchom naplnil. Druhá veľmi dôležitá vec, ktorú je treba vyzdvihnúť je, že niekedy sa ľudia pýtajú, že som pripravený, nie som pripravený. Odpoveď je veľmi jednoduchá. Každý, kto sa znovu zrodil, je pripravený prijať Svetého Ducha práve podľa toho verša, ktorý povedal Apoštol Peter, ktorý som už citoval. Tretí krok zase je, je veľmi jednoduchý, pretože v kresťanských kruhoch niekedy vznikla taká predstava, že na Svetého Ducha treba čakať tak, ako učeníci. Ale to bola skúsenosť, kedy Svetý duch ešte nebol na zemi. Ale od dňa letníc Svetý duch už je prítomný na zemi. A rád by som to zdôraznil, že biblický spôsob, ako prijať Svetého ducha je, že keď prichádzam k Bohu, príjmam teraz. Takže ak niekto chce prijať Svetého Ducha, je dobré, aby sa na to pripravil a aby rozmýšľal o svojom vnútri, že v tú chvíľu, keď od Boha prosím, aj príjmam. Teda Svetého Ducha príjmame teraz. Štvrtý, štvrtá vec, čo by mal každý človek vedieť, je to, že čo vlastne máme očakávať a my očakávame to, že príjmeme Svetého Ducha, že človek príjme Svetého Ducha, príjme to naplnenie, Boh ma naplní svojim Svetým Duchom, ale za tým nasleduje, že jazykmi hovorím ja. A to je jeden bod, kde niekedy sa môže stať, že ľudia to míňajú alebo strácajú. Majú takú predstavu, že to je taký špeciálny mystický zážitok, podobný nejakému špiritistickému uh, uh, vytrhnutiu, kedy človek mimo zmyslovo začne vydávať nejaké zvuky, ktoré ani sám neovláda, ktoré vychádzajú z neho a to vôbec nie je pravda. Božie slovo hovorí, že všetci boli naplnení Svetým duchom a oni začali hovoriť v jazykoch. A teraz niektorí ľudia môžu si položiť otázku, že e, ja to ale nechcem robiť sám, chcem, aby to urobil Svetý Duch, lebo nechcem, aby to bolo telesné. Ale ak máš hovoriť v jazykoch, bude to telesné, pretože každá artikulácia, vychádzajúca cez naše ústa, pri ktorých používame pery a jazyk, bude telesná, pretože je to prejav Svetého Ducha, ktorý ide cez naše telo. Piatá vec. Rád by som povedal, že e, ja som v charizmatickom hnutí, už skoro 30 rokov, nikdy som sa nestretol s takouto situáciou, že ľudia by preklínali Boha v jazykoch. A väčšinou tento argument dávajú ľudia, ktorí sami neprijali Svetého Ducha nie sú pokrstení v jazykoch. A ja by som rád práve vo viere povzbudil tých ľudí, ktorí chcú prijať Svetého Ducha, pretože Božie slovo hovorí, Pán Ježiš to povedal, že ak my sú zlí, vieme dávať svojim deťom dobré dary, o čo skôr dá Otec Svetého Ducha tým, ktorí ho prosia a hovorí, že keď nás naše deti poprosia o chlieb, nedáme im kameň, alebo keď nás poprosia o vajce, nedáme im škorpiona alebo hada a zrovna tak, keď my Boha, prosíme o Svetého Ducha, môže mať absolútnu istotu, že dostaneme nebeský dar Svetého Ducha a nič iné. Takže môžeme sa aj teraz nejako pomodliť? Áno, aby naši je to veľmi jednoduché, a ešte by som rád povedal, že prijatie Svetého ducha nie je spojené s tým, že niekto by niekomu udelil Svetého ducha. Ľudia nemajú túto moc. Uh, Ján, krstiteľ, jeho proroctvo sa naplnilo až v deň letníc po zmrtvých staní pána Ježiša a jeho proroctvo bolo, že pán Ježiš je ten, ktorý naplňa Svetým duchom a ohňom. Teda ľudia môžu byť tomu nápomocní, nemusia, môžu byť toho účastní, aj kladenie rúk nemá ten cieľ niekoho, niekoho, niekomu udeliť niečo. Skorej sa jedná o to, že pri kladení rúk my povzbudzujeme vieru toho človeka, spolu so skladaním rúk povzbudzujeme vieru toho človeka, aby prijal od Boha. Aj skutko apoštolov v 8. kapitole je to napísané, že keď apoštolovia prišli do Samárie modlili sa za tých, ktorí sa obrátili, aby prijali Svetého Ducha. Teda my sa teraz budeme modliť a ja budem našich divákov viesť v modlitbe, ale Svetého Ducha prijímajú oni. Svetého Ducha musíte prijať vy, drahí priatelia. Svetého Ducha vám nevieme udeliť my. Svetého Ducha prijímate vy. A je to veľmi jednoduchá modlitba. Môžeme sa spolu modliť. Dobre? Nebeský Otče, v mene Ježiša Krista prichádzam k tebe a ďakujem ti, že tvoj syn Ježíš zomieral za všetky moje hriechy. A ďakujem ti, že skrze neho som prijal odpustenie hriechov a prijal som nové narodenie a stal som sa novým stvorením. A ja ti ďakujem, že aj pre mňa je tu dar Svetého Ducha a teraz prichádzam k tebe v a žiadam ťa, prosím si, nárokujem si to v aby som práve teraz prijal Svetého Ducha. A ďakujem ti, Otče, že si ma počul. A ďakujem ti, že si to povedal, že keď prosím o Svetého Ducha, nedostanem niečo zlé. A ja teraz vierou príjmam Svetého Ducha v mene Ježíša Krista, a v mene Ježíš ti ďakujem, že prijatie Svetého Ducha sa prejaví aj novými jazykmi. A teraz to prijímam a poprosím divákov, otvorte svoje ústa fyzicky a zhlboka sa nadýchnite. A keď vo viere ste prijali tento dar, možno niekto cíti vo svojom vnútri také nutkanie, ako keby niečo chcelo sa vytlačiť z jeho vnútra smerom von, to je naplnenie Svetým duchom a môžete začať hovoriť novými jazykmi práve teraz v túto chvíľu. Amen. Amen. Tí, ktorí sú naplnení Svetým duchom, tak teraz sa v nich niečo pohlo a sú šťastní, sú radi. A tí, ktorí to skúšate, budeme vám vďační za to, ak nám napíšete na náš mail infozavinaš20minutovka.sk nejakú skúsenosť, ktorú ste možno zažili, ktorú máte, alebo ako ste zažili prílom vo svojom živote aj v ohľade tejto otázky naplnenia sa Svetým duchom. A viete, že máme vybudované tým po celej Slovenskej a Českej republike a ak máte túžbu sa naplniť Svetým duchom, hovoriť v jazykoch alebo akékoľvek sprievodné znaky Krstu Svetého ducha, budeme veľmi radi. Takisto, keď nám napíšete, ozvete sa nám a my vám osobne veľmi radi poslúžime. Aďo, Dokázali by sme o Svetom Duchu hovoriť veľmi veľa. Je to nekonečná téma, nekonečná relácia. Aspoň takto sme to, myslím si, že trafili. A ďakujem za pozvanie a teším sa aj na ďalšie relácie, ako si povedal. Vedeli by sme hodiny a hodiny o tom rozprávať, pretože to je ten život. Kresťan, kresťanov a božích detí, do ktorého nás Boh povolal. Vydajte Boha na prvé miesto, On vás dá na tie miesta, o ktorých ste jej nesnívali. Prajeme vám, nech je váš pokrok zrejme vo všetkom a povedzte, prosím, spolu so mnou, tie najlepšie dni sú stále iba predo mnou. Amen.